Raz dávno, pred mnohými a mnohými zimami, povedal starý šaman malému vlkovi: ak chce byť malý vlk silný, ak chce byť zdravý, nech sa učí v prvom rade mať rád sám seba. Neboj sa, starý muž, hovoril vtedy malý vlk. Malý vlk má veľmi rád sám seba. Malý vlk si dopraje bizonie mäso, aj ohnivú vodu si malý vlk dopraje, aj kalumet si zapáli. Naozaj? Zdvihol obočie starý šaman a viac nepovedal nič. Až teraz, keď malý vlk pozná pravdu, rozumie slovám starého šamana. To mladé ja malého vlka má len pramálo spoločné s ja dnešným malým vlkom. Každý večer si líha jedno ja malého vlka spať a ráno vstáva iné ja malého vlka. Malý vlk má veľa ja a každé z nich má svoje dobré stránky aj svoje nedostatky. Teraz sa malý vlk učí mať rád všetky svoje ja s ich dobrými stránkami a nedostatkami. Ale to nie je celá pravda. Bledá tvár, len si predstav, že všetky stvorenia tohto sveta sú tvojim ja. Hauk.